Vítajte pri ďalšom dieli Smart Talk Inspirace, kde rozoberáme rôzne mýty a tipy na networking. Dnes sa budeme rozprávať o plánovaní stretnutí a o kalendári. Ono sa povie, že však naplánovať si stretnutie to vie každý. Ale dá sa to robiť dobre a lepšie. Je pár zásad, ktoré je dobré zapamätať si, keď si plánujem stretnutie. V prvom rade, dopredu, keď už idem na networking, by som si mala rozmyslieť, kedy sa vlastne chcem s ľuďmi stretnúť. Pretože potom, keď už sú na tej akcii a chceme si dohodnúť nejaké stretnutie a zrazu začneme, že a vlastne a vtedy nemôžem a je to zbytočná zábrana nad tým, aby ste si vedeli efektívne naplánovať tie stretnutia. Takže dopredu si určite, kedy sa chcete stretnúť. Majte so sebou diár. V dnešnej dobe väčšinou máme každý diár v telefóne, pretože tie technológie sú také. Dokonca už existujú nástroje, kde si viete už iba poslať link, kde viete mať predvolené tie časy, kedy ste voľní. Vždy majte jasné, či chcete byť online alebo chcete sa stretávať osobne. Stretávať sa osobne niekedy môže byť obmedzujúce, pretože sa tam musíte presunúť a musíte zaparkovať, nezaparkovať, v akej kavárni, v reštaurácii a tak ďalej. Takže niekedy to môže byť efektívnejšie online. Na druhú stranu viete to robiť prakticky, takže urobte si spoločnú prechádzku. Keď máte deti, tak možno, že môžete ich zobrať spoločne do zoologické alebo na ihrisko a vy sa tam môžete networkovať. Tých možností je naozaj veľa a je to len na vás, ako si to nastavíte. Dôležité je, aby vy ste boli v pohode a vedeli naozaj si to stretnutie užiť, aby ste vedeli získať všetky tie informácie a vedeli naozaj prejaviť ten záujem o tú druhú stranu. To sa moc nedá, keď ich máte 5 za sebou. To znamená, že samozrejme niekto to možno, že zvládne, ale odporúčam si naplánovať tie stretnutia tak, aby som naozaj vedel dať tú pozornosť tej druhej strane. A určite neodporúčam si dať veľmi veľa stretnutí v jeden týždeň, aby som potom zrazu nestíhala všetky ďalšie povinnosti, ktoré mám a potom bola zahltená a to ma možno, že až demotivovalo k tomu, aby som išla na ďalší networking. Takže zobrať si diár alebo kalendár, ktorý proste chcem používať, rozmyslieť si, kedy chcem si dávať tie stretnutia. Nemusí to byť všetko v jeden týždeň. Kľudne si to rozplánujte na ďalší mesiac. Máte tam do obedia, po obede. Mne napríklad vyhovuje cesta autom, že šoferujem proste hodinu. Tá druhá strana je dobre, keď to vie, že idete šoferovať, aby nebol prekvapený, že je to nejaké nerešpektujúce. A využijem tento čas takto na túto schôdzku. Nájdete si kombináciu, ktorá vyhovuje priamo vám. A používajte samozrejme aj tie technologické nástroje, aby ste naozaj vyťažili čo najviac z toho networkingu. Stretnutia sú dôležité, ale viete si to zjednodušiť tým, že budete plánovať efektívne. Networking viete naozaj naplno využiť aj tým, že si budete stretnutia plánovať a budete rozmýšľať nad tým, ako to urobiť tak, aby ste z toho vyťažili maximum. Pre viac tipov ohľadom networkingu určite pozrite ďalšie diely nášho podcastu a určite taktiež prídete na Smart, aby ste zistili, ako je to naozaj.